Takže predstavujem vám nové výrobky antenných analyzátorov. Jeden novší typ, jeden starší, predchádzajúci typ. Je to jednoduché, malé napájanie cez 9V batériu, prípadne externý zdroj, ide to na 5V a prakticky kdekoľvek použiteľné, pokiaľ potrebujeme zmerať rezonanciu alebo impedanciu antény. Je to jednoduché, stačí zapnúť hlavný vypínač, vidíme výchylka sa zvýšila na plnú čiaru. Musíme to otestovať, máme tu na takúto umelú záťaž. Keď ju tam pridáme, uvidíme hneď, že ručička je dole, akorát, že tá záťaž je trošku vadná, má zlý nejaký kontakt, ale na demonštráciu vidno, že to funguje. Len budeme musieť hľadať nejakú inú. Pozrieme si výchylka v celom pásme, krátky von na nule. Máme tu na anténu, pri ktorej potrebujeme zistiť, že kde nám rezonuje, žiadny problém. Anténu tam jednoducho pripojíme. No a hneď vidíme, že kde nám spadne anténa. Takže vidíme tu že anténa nám síce rezonuje na 18 MHz, avšak PSV máme 1:1,5. Keď ideme nižšie, sa zvýši, keď ideme vyššie, sa zvýši takisto. Takže tým pádom sme zistili, že danú anténu, kde máme naladenú. Celé to nestojí veľa, dá sa to veľmi jednoducho skonštruovať. Robota zhruba asi tak na pol hodinku a cenovo 7 €, čo nie je podľa mňa vôbec zaťažiteľné na peňaženku. Tu máme druhý anténny analyzátor, ktorý vlastne je pred dokončením a je takisto na krátke vlny od 1,8 po 28. Teoreticky použiteľné aj na VKV, pokiaľ sa pridá ďalší obvod. To je zhruba asi tak cenovo plus nejakých 5 €. Takže by to vyšlo vlastne aj z VKV na nejakých možno 12-13 €.